Raňajky plné bielkovín a ešte k tomu na sladko? Tak pozerajte ďalej. Hovorí sa, že raňajky sú základ dňa, ale keď váš základ dňa stojí na cereáliách alebo nejakým ultra spracovaných potravinách, tak potom tak vyzerá aj váš deň. Čiže toto je to, čo chcete si dať na raňajky. Plné bielkovín, plné vlákniny, zasytí vás to na celý deň a hlavne viete si to pripraviť dopredu a je to naozaj hotové za pár minút, nepotrebujete žiadnu váhu a reálne potrebujete jednu misku na tento recept. Čiže dneska si spravíme takéto raňajkové poháriky s jahodami a chia pudingom, ktoré sú plné vlákniny a plné bielkovín. Ak si radi kupujete napríklad ochutené jogurty, tak toto je skvelá alternatíva, ale je to aj skvelá alternatíva tým spracovaným proteínovým pudingom, ktoré nájdete v obchodoch. Je to domáce, proteínové, vlákninové jedlo. Máme tu všetky suroviny, ktoré na to potrebujeme. Nízkotučný tvaroh, chia seeds, jahody, samozrejme toto môže byť akékoľvek iné ovocie, mlieko aj proteín. Takže ideme na to. Výhodou tohto receptu je, že nič netreba vážiť, je to proste absolútne všetko od oka, takže poďme na to. Dáme tvaroh do misky a pridáme čarovné chia seeds, ktoré sú plné vlákniny, zasytia na celý deň. Dám 3 polievkové lyžice. Chceme docieliť, aby to nebolo príliš husté, ale ani príliš riedke. Troška zriedíme ešte mliekom. Tiež tak od oka, približne 30 ml. No a na záver pridáme bielkoviny. Proteínový prášok, ja tu nemám vanilkový, ale samozrejme môžete použiť akýkoľvek podľa chutí. Tie bielkoviny je to, čo nás zasytí spolu s chia seeds a vlákninou. No a teraz to všetko iba premiešame. Ja mám ten proteínový prášok sladený steviou, čiže ja už nebudem toto ďalej sladiť, ale pokiaľ vy máte proteínový prášok bez príchute napríklad a bez sladenia, tak si to doslate. Ja odporúčam na sladenie napríklad čakankový sirup, ktorý nemá žiadnu takú dochuť a naozaj sladí takmer úplne ako cukor. Teraz z toho vlastne je takáto riedka hmota a teraz to dáme zachladiť do chladničky, aby tie chia seeds vlastne napúčali. Medzi tým si z týchto jahôd urobíme rozvar a urobíme vlastne takú ovocnú zložku tomuto dezertnému alias raňajkovému poháru. Ten jahodový rozvar si urobíme úplne jednoducho, dáme mrazené jahody do hrnca, ak máte čerstvé, môžete aj čerstvé. Následne ich trošku dosladím tým čakankovým sírupom, aby to bolo také chutnejšie. Dám sem pokrievku, nech sa nám to naozaj poriadne rozvarí. Budeme tým doplňať náš raňajkovo-dezertný pohár. Medzi tým sa stíhate pomojkať aj so psičkom. Loli, povedz ahoj. Povedz ahoj. Tie jahody sa nám už začali tak trošku variť a meknúť a vtedy berem na pomoc vidličku, nech to je rýchlejšie a takto ich popučíme. Mrazeného ovocia sa vôbec netreba báť, pretože väčšinou je zbierané vtedy, keď je absolútne najzrelšie. Čiže môže sa kľudne stať, že to mrazené je vlastne kvalitnejšie ako to, čo si kupujete čerstvé. Hej, samozrejme hovorím hlavne o nejakom exotickom ovoci alebo napríklad aj o jahodách mimo sezóny a tak ďalej, že vtedy naozaj sa oplatí kupovať to mrazené. Pokrievku som už dala dole, aby sa nám začala odparovať aj voda a aby to pekne začalo hustnúť. Ten cukor v jahodách by mal spôsobiť to, že to v podstate zhustne viac. Keby sme chceli veľmi, tak to môžeme aj rozmixovať, aby to malo takú hladkú štruktúru, ale zase odtiaľ potiaľ nebudeme sa tu s tým ondiť, čiže ja preferujem takéto väčšie kúsky, pretože je to menej roboty. Po 15 minútach to vyťahujeme z chladničky. Takto, ja by som to tam ešte nejakých 15 minút nechala, ale pre toto video som to vyťahla trošku skôr a je to vidieť, že už to pomaly hustne. Hej. Ak to dáme teraz do pohárikov a necháme to ešte raz odležať v chladničke, tak to bude krásne krémové a husté. Jahody tiež už máme hotové, sú také konzistencie, aké ich chcem, čiže s kúskami a môžeme to ísť navrstviť do pohárikov. Takto si to navrstvíme poriadne veľa tejto jahodovej omáčky. Vybrala som takéto dezertné poháre, pretože treba si urobiť ten život krajším. A navrch dáme náš proteínový chia krém. Z tohto receptu vyjdú také 2 porcie, alebo možno jedna, keď ste veľmi hladní. A my sme veľmi hladní.
prajem si, aby ste cítili tú vôňu tých jahôd, ako nám to tu rozvoňalo celú kuchyňu. A teraz vám poviem 3 náhrady týchto varených jahôd, pokiaľ sa vám nechce stať pri sporáku a nechcete ani použiť čerstvé, lebo ich napríklad máte k dispozícii. Prvou náhradou je džem, ktorý môžete navrstviť takisto ako tie varené jahody, ale pozor, vyberajte si džem, ktorý je ideálne bez pridaného cukru a je plný ovocia, pretože v supermarketoch bežne zoženiete džemy, kde proste polovica obsahu je cukor. Čiže okrem toho, že platíte zbytočne za cukor, tak aj tá kvalita je slabšia. Druhým hekom je liofilizované ovocie. Je to vlastne mrazom sušené ovocie, ktoré je také chrumkavé a má chrumkavú konzistenciu. Ja tu mám práve liofilizované ovocie už pomleté, ktoré použijem ako dekoráciu na toto, ale pokojne to môžete použiť aj ako náhradu a zamiešať to napríklad priamo do toho krému, čo by mohlo byť tiež veľmi, veľmi dobré. Bežne to kúpite napríklad v supermarkete alebo na nejakých špecializovaných e-shopoch. No a hack číslo 3 je použiť mrazenú jahodu. Toto je výborné napríklad v letných mesiacoch, ktorú celú takú zamrazenú viete pekne nastrúhať tiež napríklad na vrch alebo priamo do toho krému. Toto je finálny výsledok, podľa mňa to môže byť nielen raňajkový pohár, ale aj dezertný pohár. No a teraz už nasleduje taste test. A ak stále neodoberáte tento kanál, tak určite začnite, pretože sem príde o mnoho viac receptov. Všetky budú jednoduché, dobré a zdravé. Na ochutnávanie som si zavolala expertného ochutnávača gurmana Adama. Čaute. Takže nech sa páči, môžeš ochutnať tento raňajkový dezertový pohárik. A musíš to potom ohodnotiť. Od koľko do koľko? Od 1 do 10 predsa. No, dobre. A zober si to aj s tou šťavičkou dole. A to sa je tak, že to mám celé rozmiešať? Dajte nám do komentára, či ste tým miešači, alebo tým jeďači normálne, lebo ja to jem ako normálny človek a túto pánko si to vždycky musí takto celé Ja si to vždy všetko rozmiešam, aj keď mám nejaký obed, že rýža alebo niečo, si všetko vždy takto rozmiešam a potom to mám taký koktail. No ale tá konzistencia je super. Poďme na to. Poďme na to teda. Super. Tie chia semienka tam brutálne cíti, že to je také plné chia semienok, lebo oni tak akože napúčali, zjavne. To napúči, ne? Áno, napúči. No ale tá jahodová šťava je tam podľa mňa akože brutál. Tá omáčka. To super. Fakt to chutí ako ochutený jahodový jogurt, ktorý kúpiš v obchode a... Taký vieš, ten čo si tak vyklápaš. Presne. Je to proste zdravá pochutina, čo vám poviem. No, a teraz mi povedz, či by si bol spokojný, keby ti to urobím ráno na raňajky. Určite by som bol spokojný. A keby ti to urobím ako dezert po obede? Aj to by som bol spokojný. Za mňa vybavené. 2 v 1. Naozaj to je hutné. Dobre, výborné. Odporúčam a ohodnotenie dávam 10 z 10. Zatiaľ. No, veď preto. Uvidíme, či budú ďalšie recepty také dobré. Jasne, že budú, halo. Tak ďakujeme a ako som hovorila, nezabudnite lajknúť toto videjko, odoberať toto videjko. A vidíme sa pri ďalšom recepte, ktorý Adam určite mu bude chutiť. Adamu 10 z 10. Čau, šéf. Ahojte. Ahojte.